Opäť po roku zaplavil Žilinské ulice veľkolepý fašiangový sprievod. Nechybali originálne ručne robené masky, turvóni, príšery ani kráľ s kráľovnou, ktorí sú už tradičnými sprievodcami festivalu. Do tanca hrala bulharská skupina Čierna hora a o fašiangovú veselicu sa postarali folklórne súbory z celého okolia. Po príchode na Marianske námestie bol pripravený bohatý kultúrny program. Folkloristi so svojimi vystúpeniami pripomenuli naše staré zvyky. Zakladateľ fašiangového sprievodu, žilinský fotograf Ivan Kelly Keller, hodnotí tento ročník kriticky. Toto je moje dieťa. Karneval Slovakia bol založený pred 15 rokmi. Vidíme práve 16. ročník. Je to obrovské sklamanie pre celú Žilinu, pre kompletne kultúrnu obec, pretože z karnevalu Slovakia sa stal festival folklórnych skupín, čo je úplne nezmyselná záležitosť, pretože tradícia fašiangov na Slovensku bola veľmi bohatá. Samozrejme, pre mňa je to nepríjemná záležitosť, že o mojom dieťati hovoriť negatívne, ale je tu prísľub, že od budúceho roka sa bude pripravovať úplne iným spôsobom. Tak nechajme karneval, nech doznie. Koncepcia karnevalu bude pokračovať 100%, ale treba to prehodnotiť, ale ja som optimista, bude to dobré. Fašiangového sprievodu sa zúčastnili aj deti z Centra voľného času Žilina, zo základných umeleckých škôl a ďalších škôl v Žiline, aj žilinskí seniori. Okrem milovníkov hudby a tanca si na svoje prišli aj gurmáni, na ktorých čakali tradičné fašiangové špeciality z vlastnej kuchyne spolku Živena. Na záver obdobie svetských radovánok symbolicky ukončilo pochovávanie basy. Najväčšieho fašiangového sprievodu na Slovensku sa zúčastnili stovky karnevalových masiek nielen zo Slovenska. Nový slovenský kontroverzný film z prostredia politiky za účasti tvorcov a protagonistov mal premiéru aj v žilinskom Cinemaxe. Film Sviňa, nakrútený na základe rovnomenného knižného bestselleru spisovateľa Arpáda Šoltéza, približuje aktuálne témy, ktoré trápia súčasnú spoločnosť. Scenár a režiu filmu mali v rukách Mariana Čengel-Solčanská a Rudolf Biermann. Kniha Arpáda Šoltéza je, okrem toho, že bola veľmi čitateľsky úspešná, tak je inteligentná. A bola to jediná beletria, ktorá spracovávala vraždu novinára. Film je polemikou o zákulisí politických a mafiánskych praktík, ktorých nositeľom sú skvelé herecké výkony a drsné dialógy inšpirované životom. Okrem tvorcov intenzívne prežívali premiéru aj herci. Ja som cítil veľké prázdno a veľkú silu z toho plátna. A tá emócia je podľa mňa nesmierne dôležitá. A to musím povedať, že to sa nám podarilo. Takže ja verím tomu, že to zasiahne nielen mňa, ale aj ostatných. Ja som sa snažil robiť moju postavu, ktorú stvárňujem Boba, veľmi citlivo a veľmi presne. Čo si myslím, že vďaka tomu, že som mal úžasných kolegov, či starších, či mladších, sa nám všetkým podarilo. Oprímne poviem, že z prvého zhliadnutia toho filmu si veľa nepamätám, respektíve nedokázala som ho vnímať celkovo ako film a pustiť si ho na seba a dnes asi budem mať možnosť si ho znovu pozrieť, takže už nebudem mať úsudok len od ľudí, ale pozriem si ho znovu a nechám sa tak trošku preležať hlavou. Takže, ale zatiaľ som asi spokojná s ním. Rola, ktorú tam hrám, je v podstate dievča z resocializačného zariadenia. Je to rola veľmi náročná, častokrát je vo veľmi vypetých psychických aj fyzických situáciách. A povedala som si, že to bude veľká výzva, ale som rada, že som dostala túto možnosť. Film je veľmi silný, myslím si, že každého chytí za srdce a som veľmi rada, že tento film na Slovensku máme a že som jeho súčasťou. Myslím si, že to má svoju silu a ostal som taký ako obarený sedieť po skončení projekcie, keď som to videl prvýkrát. Neboli sme šťastní pri nakrúcaní, ale to asi nebolo našim cieľom, aby sme prežívali nejaké záchvaty smiechu a okamihy šťastia. Proste sme nakrúcali film najlepšie, ako sme vedeli, lebo sme cítili, že to je naša občianska povinnosť. Záujem divákov o film potvrdili vypredané kinosály po celom Slovensku. Po zhliadnutí filmu prechádza mráz po chrbte. Hrobové ticho a následne standing ovation si tvorcovia vychutnali aj v Žiline. Boj dobrá a zlá je večný a film začína
citáciou bistunského nápisu z roku veľa storočí pred Kristom, ktorý hovorí o tom, že boj so zlom je našou povinnosťou ustáť a že našou povinnosťou sa mu postaviť. A napriek tomu, že stále nevýťazíme, napriek tomu, že vždy sa objavuje nejaké zlo, s ktorým sa musíme postaviť, tak možno to je vlastne našou úlohou v živote, že to je možno zmyslom života. To je ten dôvod, pre ktorý tu sme, aby sme každý z nás spôsobom, aký nám je vlastný, ten boj vyhrali. Obdobie bahnenia oviec a následne na to odchov jahňat do značnej miery rozhodujú o ďalšej perspektíve odvetvia živočíšnej výroby v jednotlivých poľnohospodárskych podnikoch. V našich klimatických podmienkach podľa tzv. Karpatského systému bahnenie oviec pripadá prevažne na mesiace január, február, niekedy až začiatok marca. Na farme Zlieň roľníckeho družstva Tierchová sa ozývajú malé jahniatka už od 16. januára. Farma sa momentálne stará o 736 bahníc, 248 jariek, 28 plemenných baranov a 240 jahničiek. Bahnenie vyžaduje od ošetrovateľa veľké pracovné úsilie. Veľkú pozornosť musia na farme venovať výžive bahníc, a to nie len počas bahnenia, ale aj v čase kojenia jahniat. Podľa zootechničky družstva Zuzany Chovancovej bola zima oproti minulému roku priaznivejšia, nakoľko minulý rok im starostlivosť komplikovalo množstvo snehu a silný mráz. Chov oviec patrí medzi najstaršie odvetvie živočíšnej výroby nášho územia. Má bohatú tradíciu a históriu. Na Slovensku je momentálne chovaných cez 340 tisíc oviec. Stredisko Jasná hostilo v dňoch 27. až 31. januára ďalšie kolo Európskeho pohára v paraalpskom lyžovaní. V disciplínach obrovský slalom a slalom pretekalo 36 športovcov z 12 krajín. Slovenskí reprezentanti obsadili stupne víťazov v oboch disciplínach. Medzi zrakovo znevýhodnenými mužmi si striebornú a zlatú medailu z obrovského slalomu odniesol Marek Kubačka s navádzačkou Máriou Zaťovičovou. Áno, no tak v lani sa mi podarilo to majstrovstvo v obrovskom slalome. Takisto som vyhral aj celkové hodnotenie obrovského slalomu vo svetovom pohári dve sezóny po sebe, takže chcem sa určite k tomu aspoň priblížiť, ak to nie zopakovať. Už to asi nezopakujem, ale treba makať. Dve strieborné a jednu bronzovú medailu si odniesol Miroslav Haraus s navádzačom Marošom Hudíkom. Vyzeralo, že ten pretek bude náročný, ale v preteku sa mi išlo dobre a sme radi, že sa nám podarilo to druhé miesto. A na budúci týždeň odlietame na ďalšiu šnúru svetového pohára. Toto bereme tak skôr, aby sme boli pripravení na ten svetový pohár. Moje pocity sú fajn, lebo ten slalom nám fakt túto sezónu celkom ide na podivu, aj keď sme menej kus trénovali. A no, tešíme sa na ďalšie preteky, uvidíme, ako to bude v tých rýchlostných disciplínach, kde vo svetovom pohári na Sachaline. Tešíme sa. V skupine telesne znevýhodnených pretekárov Slovensko úspešne reprezentoval Martin France, ktorý obsadil prvú priečku v utorkovom obrovskom slalome. Nasledujúce dni doplnil svoju zbierku dvoma striebornými medailami. No, sezóna bola taká trocha ťažšia, lebo málo tréningov bolo a venujem sa viac juniorom, takže pomaly to ide hore, ale nie to ešte ono, nejazdím jak pred tým roky. V kategórii zrakovo znevýhodnených žien v slalome zvíťazila Alexandra Rexová s navádzačkou Evou Trajčíkovou. Im patrila aj druhá priečka v obrovskom slalome. Som spokojná, že to takto vyšlo. Teším sa, dúfam, že to pôjde takto aj ďalej. Medzi telesne znevýhodnenými stojacími lyžiarmi zahviezdila Natália Mindálová, ktorej do zbierky pribudli dve strieborné a jedna bronzová medaila. Som celkom spokojná, samozrejme tá jazda mohla byť aj lepšia, hlavne teda v tom prvom kole. V tom druhom už to bolo trošičku lepšie. Diplomy odovzdávala naša najúspešnejšia reprezentantka Henrieta Farkašová, ktorá túto sezónu zo zdravotných dôvodov vynecháva. Chcela by som sa určite vrátiť späť do svojej formy z predchádzajúcich rokov a snáď nadviazať na tie výsledky, ktoré som dosiahla doteraz. V rekonvalescencii po zranení kolien je aj viacnásobný majster sveta Jakub Krako. Podujatie zorganizoval Slovenský paralympijský výbor v spolupráci s IPC Paraalpine Skiing a Strediskom Jasná. Tešíme sa na svetový pohár budúcej sezóne a som rád, že sa začínajú chystať a chytať aj naši mladí športovci paralympionici po garnitúre, ktorá je najúspešnejšia vo svete.